Vítajte u nového videa, dneska si niečo povieme o vikingoch. Ak si tu nový, nezabudni na odber a poďme na video. Vikingovia sú predchodcovia dnešných Švédov, Dánov a Nórov. Slovo viking sa v stredovekej nórčine prekladá ako zbojník alebo moreplavec. Ale doslovný preklad je ten, kto prišiel z fjordov. Živili sa rybolovom a pastierstvom. Boli skvelí moreplavci a stavitelia lodí. Na konci 8. storočia začali robiť nájazdy na pobrežie Európy. Vďaka im rýchlým a dlhým lodiam s nízkym ponorom vedeli nečakane zaútočiť z mora. Tieto lode sa nazývali drakar, lebo boli ozdobené dračími hlavami. Obyvatelia Francúzska, Anglická a Nemecka sa vždy báli týchto nájazdov. Dánski vikingovia obsadili východnú časť Anglicka a dostali sa až do Paríža. Norskí vikingovia osídlili hlavne Island a Grónsko, z ktorého sa dostali až do Ameriky pred Kolumbom. Švédski vikingovia prenikali hlavne do východnej Európy. Podarilo sa im dostať až do Ruska. Medzi najväčších vikingov patrí napríklad dobyvateľ Anglicka Knut Veľký, Leif Erikson, ktorý bol objaviteľ Ameriky, a po smrti Haralda Sigurdsona sa obdobie vikingov skončilo. A to je už pre všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni na like. Ak sa ti páči kanál, tak odber a čau.